Amarantus. 3. kapitola. Joshua síce po únavnom dni rýchlo zaspal, ale Amarantus veru nie. Veď prespal v krabici celý deň. Teraz bol zvedavý, kde to vlastne je a kto je ten malý chlapec, čo ho zatvoril do papierového väzenia. Pomaly vystrčil hlavu spod odchýleného veka krabice a poobzeral sa okolo seba, či mu niečo nehrozí. Keď zistil, že chlapec spí a dvere sú zatvorené, vyskočil na mäkučký koberec, čo mal Joshua v izbe. Jaj, aký som dolámaný. Vzdychol si a povystieral si predné aj zadné labky a natiahol dlhý chvostík. Prvého, koho stretol na svojej obchôdzke po chlapcovej izbe, bol červený robot. Robot sa predstavil neznámemu a ukázal mu všetko, čo vedel. Dráčikovi sa veľmi páčil, len bol prekvapený, keď ho potlapkal po širokom ramene a zistil, aký je tvrdý. Čakal, že bude mäkký ako on. Druhé prekvapenie bolo, keď uvidel čiernu korytnačku, ako pláva vo vode. Pozdravil ju, ale ona ho nepočula, pretože mala hlavu pod vodou. Zvedavý skúmal autíčka a dinosaurov, čo boli pekne v rade poukladané na polici pri okne. Všetko sa mu páčilo a bolo preňho zaujímavé. Vyšplhal sa po záclone a pozeral z výšky na celú izbu a potom pozrel von. Dvor bol osvetlený. Mesiac svietil ako biela snehová guľa. Pozeral na ulicu, domy, park. Jej, to je pekné. Potichu šepkal, aby nezobudil spiaceho chlapca. Ale keď chcel zísť dolu do svojej krabice, nemohol sa pohnúť. Pazúriky na všetkých 4 labkách sa mu zachytili do záclony a nie sa pohnúť. Keď sa mu to nedarilo, povedal si, že prečka do rána zamotaný v záclone. Svitlo ráno. Joshua sa zobudil, pretrel si očká a vypil pohár vody, čo mal pripravený na nočnom stolíku. Sadol si na posteľ a rozmýšľal, ako mamičke a tatínkovi predstaví nového kamaráta. Ako im rozpovie, kde ho našli a aké mu dali meno. Keď do izby vošla mamka, našla svojho synčeka v nezvyčajnej sediacej polohe. On väčšinou skáče, behá a tancuje. Stalo sa ti niečo? Nie si ty chorý? A ten pohár s vodou si vypil alebo vylial? Čudovala sa mami, lebo väčšinou musí Joshua nútiť piť. Preto bola milo prekvapená, keď sa dozvedela, že vodu vypil. Tak čo sa stalo? Povedz. Nabádala nemého chlapca. Mami, mám nového kamaráta. Nadšenie z neho vyhrklo. Áno? A ako sa volá? Spýtala sa mama. Amarantus. Pyšne ho predstavil. No to je pekné meno, hoci také nezvyčajné. A kde býva ten tvoj nový kamoš? Joshua ukázal prstom na krabicu v kúte izby. V krabici? Neveriacky podišla bližšie, ale dnu videla len pomrvené listy. Čo tam máš? Nejakého chrobáka? Alebo dážďovku? Chytala sa za hlavu mama, ktorá nechcela tieto tvory v byte. Joshua, chrobáky a hmyz patria do prírody, nie do izby. Poď, vyhodíme ich spolu von. Nie, to neboli chrobáky, rozplakal sa Joshi. Tak čo to bolo? A prečo pláčeš? Lebo to bol drak.
Malý dráčik. Amarantus. Plačlivo vyjachtal zo seba Joshua. Mamička sa nechápavo pozrela na synčeka a zavolala na pomoc tatínka, ktorému všetko povedala sama, lebo Joshua usedavo plakal. Keď sa to tatko dozvedel, povedal: Prestaň plakať. Ak si ho včera doniesol, určite ho niekde nájdeme. Hľadali, ale nenašli. Po chvíli chcela mamička otvoriť okno a keď uvidela neznámeho tvora v záclone, zľakla sa a hlasno vykríkla: Jaj, čo je to? Pomoc! Zmeravela od hrôzy. Rytier Joshua už z diaľky spoznal, kto je v tej záclone zachytený. Bol to jeho Amarantus. Mami, veď to je on! Ty si ho našla! Ďakujem! A rozbehol sa vyslobodiť dráčika zo záclony. Chytil ho do dlane a ukázal mamičke. Ešte sa trochu bála, ale keď sa na ňu malý dráčik usmial, hneď si ho obľúbila. Dokonca ho aj pohľadkala. Aký je mekučký a ako sa mu šupinky trblietajú. A prečo ste mu dali také nezvyčajné meno? Vyzvedala. To mi poradila Starka. Starka o ňom vie? Čudovala sa. Áno, nadšene vykrikol Joshua a silno objal mamu okolo nôh, lebo sa veľmi tešil, že sa jej dráčik páči.